Pán policajný prezident, vy ste prišli na výbore s závažným tvrdením, ako teda pokračuje kauza Vietnamec na Slovensku. Tak z nášho pohľadu neviem, ako pokračuje, pretože policajný zbor ten prípad nevyšetruje, konkrétne Národná kriminálna agentúra, ani žiadna krajská vyšetrovačka, v prípade okresná. Vyšetruje to úrad inšpekčnej služby a dozoruje to krajská prokuratúra, takže keďže nie som OČTK, nevediem to vyšetrovanie, ani nedozorujem, takže my nemáme informácie z toho, že ako prebieha vyšetrovanie podozrenia únosu vietnamského občana. Začali ste ale trestné stíhanie vo veci z dôvodu korupcie v tomto prípade? Áno, začal vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry na základe našej vlastnej činnosti, na základe operatívneho rozpracovania, v podstate stíhanie vo veci podozrenia strešných činov korupcie vo vzťahu k únosu Vietnamca. Môžete to bližšie špecifikovať, na základe čoho vlastne, na základe akých podozrení došlo k takémuto stíhaniu? Určite nie, pretože začalo to na základe realizačného návrhu, ano. Na základe ktorého začal vyšetrovateľ trestné stíhanie a tie detaily nepoznám ani ja. Nie som ani operatívny pracovník a nie som ani vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry, takže zatiaľ majú prístup k tým informáciám len oni. Uvidíme, ako bude prebiehať to vyšetrovanie. Ja som to slúbil aj na výbore, že hneď ako to procesná situácia umožní, určite budeme informovať aj širokú verejnosť, pretože vieme, že ten prípad je vnímaný veľmi citlivo. Je to reputačné riziko pre našu krajinu. No, nevidím ho, ale mal by byť. Ako to, aké podozrenia smerujú k Slovenskej republike, respektíve niektorým jej orgánom presadzujúcich právo. A bohužiaľ medzi tými orgánmi tie podozrenia smerujú aj k určitým príslušníkom policajného zboru, ktorí sú aj v mojej podriadenosti. Je to aj v súvislosti s nejakou činnosťou možno bývalého ministra vnútra Roberta Kaliňáka? Tak stalo sa to za tej éry, keď boli vo vláde, áno. Vieme, že ktoré je to obdobie, takže to obdobie sa predpokladám, že prešetruje. Tie podozrenia smerujú k tomu, že ten prípad sa stal vtedy. Máme tu nejaké závery z nemeckého vyšetrovania, ktoré smerujú skôr k tomu, že potvrdzujú, že ten únos sa stal aj s účasťou možno slovenských orgánov. Ja si myslím, že treba to riadne vyšetriť, aby akékoľvek pochybnosti jednoducho boli buď potvrdené, alebo vyvrátené. A tá korupcia sa týka čoho? Že niekto za úplatok poskytol vládny špeciál alebo umožnil ten únos? Vlastne, čo je pointa tej korupcie? Nešiel by som do tých detailov zatiaľ, že čoho sa to konkrétne týka. Tak ako som povedal, platí to, že vyšetrovateľ, konkrétne náš OČTK, vedie vyšetrovanie, on bude vedieť, kedy a v akom rozsahu môže informovať. Určite sa to zúčastní, pretože tvrdím aj ja, že keďže ten prípad je pomerne medializovaný, je dosť traumatizujúci, je dôležité, aby sme širokú verejnosť aj možno zahraničie informovali o tom, že akým spôsobom napredujeme a že Slovenská republika robí všetko preto, aby také podozrenia boli vyvrátené, aby sa ten prípad vyšetril. A nie je prekážkou už to, že vlastne toto sa už raz vyšetrovalo? Aj tá inšpekcia, o ktorej ste dnes na výbore hovorili, ona už raz vyšetrovala aj podozrenie, že či sa niekto z verejných činiteľov alebo z policajtov nejakým spôsobom na tom zúčastnil a to okamžite zastavila, čiže to ako keby už je vyšetrené. Tak inšpekcia vyšetrovala ten samotný únos a akým spôsobom a kto na tom mohol participovať. My vyšetrujeme niečo úplne iné. My vyšetrujeme korupčnú trestnú činnosť. Bude tam zrejme dozor úplne inej prokuratúry a budú vyšetrovanie viesť iní vyšetrovateľi alebo iný vyšetrovateľ, ktorý je vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry a nie úradu inšpekčnej služby a nie je to vyšetrovanie jednej a tej istej veci. To, že tie dve veci majú súvis, to nemožno poprieť, ale to neznamená, že v tejto veci, v ktorej vyšetrovateľ NAKA začal trestné stíhanie, nemožno pokračovať. A nemôže sa stať, že zajtra generálny prokurátor si vyžiada to uznesenie o začatí stíhania vo veci a zruší to? Povie, že toto vyšetruje inšpekcia? Nechajme sa prekvapiť, ja už nechcem tipovať, lebo spravidla sa trafím do čierneho, takže tentokrát by som si to odpustil. Môže byť na konci dňa obvinený Robert Kaliňák? Na konci dňa môže byť ktokoľvek obvinený, kto sa toho zúčastnil. Tak keď sa na tom podielal, aby sa to potvrdilo, tak samozrejme áno, ale ja by som nešpekuloval. Chcem sa ale v tejto súvislosti možno doplniť kolegu, tá korupcia
sa má týkať príslušníkov policajného zboru, alebo má ísť čo aj k funkcionárom alebo politikom vtedajším? K tomu sa určite nebudem teraz v tomto štádiu vyjadrovať. Nemám taký mandát ani od vyšetrovateľa, tie informácie mi ani neposkytol. Takže treba to prísne rešpektovať, že naozaj včera bolo začaté trestné stíhanie na základe realizačného návrhu, takže sú tam nejaké naše vlastné informácie, ktoré považovali naši kolegovia za natoľko závažné, že podľa nich je opodstatnené, aby sa vo veci začalo trestné stíhanie a teraz sa začnú vykonávať jednotlivé procesné úkony a budú sa snažiť v čo najkratšom čase získať také penzum dôkazov, ktoré možno umožní vyšetrovateľom vydať také meritórne rozhodnutie, ktoré bude buď potvrdzovať skutočnosť, že taký prípad sa stal na Slovensku, ale práve naopak, že sa nestal. Ešte možno by som doplnil kolegyňu a nadviazal na poslanca Baraníka, ktorý sa pýtal na to, že ako sa vysporiadate s tým, že na jednej strane generálny prokurátor hovorí, že skutok sa nestal, že taký Vietnamec tu nebol, na druhej strane je tu podozrenie z tejto korupcie, čiže ako keby sa to vylučovalo navzájom. Tak áno, to nám nebráni v tom, aby sme vyšetrovali a možno, že keď sa nám podarí niečo vyšetriť, niečo relevantné, tak uvidíme, ako sa k tomu postaví aj pán generálny prokurátor, ale ak to budú nejaké neprestrelné dôkazy, ktoré sa nám podarí zadokumentovať, tak snáď to uznajú aj OČTK a aj nezávislé a nestranné súdy. Ďakujeme. Ďakujem.